Rizikom tohto riešenia je, že keď je motor studený a štartuje sa, ide na bohatú zmes, aby sa zohrial katalizátor a vtedy sa viac benzínu dostáva pomedzi priestné krúžky do oleja, pretože síce mám na to fyzické tlačidlo, je ten komfort určite nadpriemerný. Ahojte, so 408 sme v garáži najazdili takmer 5000 km, ja, Rasťo aj Vašo, takže v tomto videu vám zhrnieme všetky naše poznatky a skúsenosti, ale hlavne zodpovieme na tú palčivú otázku, či takéto krásne veľké auto dokáže existovať iba s 1.2 trojvalcom. Vyjadríme sa k jej spotrebe, dynamike a hlavne spoľahlivosti. Ale najprv, ako som spomenul, je to auto krásne. Na tom sme sa zhodli všetci traja. Napriek nemu, alebo naopak vďaka nemu, je 408 na pohľad zaujímavá. Hovorím o genetickom krížení sedanu, coupé a SUV crossoveru. Pred 20 rokmi by takáto trúfalosť neprešla ani na papieri, ale dnes je to niečo nové, neokúkané a paradoxne praktické. Vyššia svetlá výška, oplastovanie, dobrý vnútorný priestor, liftbackové otváranie batožinového priestoru. Takto. 408 sa nepáčila iba nám, ale prakticky bez výhrady aj okoliu. Unesie však ťarchu zodpovednosti za rozpohybovanie ambicióznej karosérie papierovo skromná motorizácia. Viete, 3 valce a iba 1200 kubických centimetrov. Poď! Prehrablo! Dynamika je absolútne dostatočná v zrýchľovaní z miesta a v tých normálnych rýchlostiach, dokonca aj zvukovo. Aj ľudia, čo sa previezli na tomto aute, sa pýtali, to má čo za motor, hej? Čiže skôr boli prekvapení, ako dobre to ide, ako dobre to znie. Kde tomu motoru trošku dochádza, možno para je v tých vysokých rýchlostiach pri zrýchľovaní diaľnične možno okolo a nad 130, vtedy cítite, že ten motor je menší, ale aj to diaľničné tempo dokáže 1.2 držať úplne s prehľadom krásne, potichúčky a dokonca naozaj, keď som sa ponáhľal, nikomu to nehovorte, ale aj takú 150-ku si obslúži úplne spokojne. To boli dojmy, ale dajme aj čísla. 1.2 produkuje 130 koní pri 5500 a maximálne 230 Nm pri 1750 otáčkach. Stovku dosiahne za menej lichotivých 11,5 sekundy. A ako zvedne jej dynamika pri zaťažení? Nuž, naložených vás z 50 na 100 predbehne Leon s 1.5 TSIčkom aj Tiguan s naftovým 2-litrom. Budete sa hýbať na úrovni Yarisu Hybrid s 1.5. Na druhej strane budete ďaleko lepší ako Subaru s 2-litrom. Aj interiér 408 hrá na všetky strany. Má veľa displejov a lesklých ploch, ale aj fyzické tlačidlá. Malý volant odfajkne kolónku športovosti, ale výbava GT nepridáva iba iniciály, perforovanú kožu, hliník a prešívanie, ale funkčne aj dynamické sedadlá a laminované akustické predné sklo. V kabíne dobrý priestor, dobré sedenie, pekne vypracovaná, ale opäť z toho používania nám plynie, že malý volant a pozeranie sa na budíky ponad neho pre nás nebol problém pre nikoho. Dobre prístupné sú asistenty, respektíve ich deaktivácia v prípade potreby jedným tlačidlom, jedným klikom. Čo sa mi zdalo trošku horšie, je prístup do klimatizácie, pretože síce mám na to fyzické tlačidlo, ale stupne, zvlášť za jazdy, keď vás takto trošku hýbe, tak tráfiť to tam a dať, už sa mi to zdalo nie veľmi komfortné, ako by aj nie veľmi bezpečné, pretože keby som tu mal, stačilo by dve fyzické tlačidla plus minus, bol by som úplne spokojný, krásne. Takisto horšie prístupné je zapínanie, vypínanie, vyhrievania sedadiel. Pozrite sa, ako to funguje. Teda musím ísť do klimatizácie, sedadla a volant, a teraz si zapnem vyhrievanie, prípadne volant.
už keď ich máte aktivované, tak potom sa ľahko deaktivujú, pretože ich mám tu hore vysvietené, kliknem si na sedadlo a už ho iba vypnem. Čiže deaktivácia fajn, aktivácia je trošku na dlhšie a Vášo, ktorý dochádzal z revúcej, za ránky, za studena, hovorí, že to vyhrievanie je trošku pomalé, slabé, mohlo by byť silnejšie a úplne to isté platí o zadnom okne, ktoré nemá stierač a jeho vyhrievanie by mohlo byť silnejšie. Poďme ale späť k motorizáciám 408, ako aj k tomu, ako je na tom jej konkurencia. Základ tvorí nami testovaná 1.2 96 kW. O 1500 eur vyššie je modernizovaná mild hybridizovaná 1.2 so 100 kW a okrem čistej elektriny si môžete do 408 ešte zvoliť plug-in hybrid s 1.6 turbom. Prakticky totožná situácia panuje v Citroene C5X, akurát absentuje mild hybridná možnosť. 4 valce v podobnej karosérii ponúka v základe BMW v X2 a Mercedes v GLAčku, ale za podobné peniaze ako 408 iba Renault v Arkane. Bez uzáver by potešil, ale spotreba bola jednoznačne devízou tohto motora. Najlepšiu robil Vašo na medzimeste, na okreskách z Banskej Bystrice do Revúcej. Jazdil okolo 5 litrov, niekedy tesne pod 5 litrov. V meste aj na našom kombinovanom okruhu, to znamená trochu mesta, trochu diaľnice, tie horské prechody, to bolo zhodne 5,5 litra. No a na diaľnici to bolo zhruba 6,5 až 7 podľa podmienok. A keď som ja tomu naozaj nakladal, som sa ponáhľal na letisko, tak to bolo proste 7,5 litra. Čiže dynamika fajn, spotreba výborná, poďme na tú spoľahlivosť. Tu si treba uvedomiť niektoré konštrukčné danosti tohto motora a z toho vyplývajúce prístupy, ako mu môžeme pomôcť, prípadne škodiť a vyvarovať sa tomu. Pretože rozvod je riešený rozvodovým remeňom v olejovom kúpeli. Rizikom tohto riešenia je, že keď je motor studený a štartuje sa, ide na bohatú zmes, aby sa zohrial katalizátor a vtedy sa viac benzínu dostáva pomedzi priestné krúžky do oleja, znehodnocuje olej a takto znehodnotený olej potom naleptáva rozvodový remeň a jeho súčasti sa môžu dostať do olejového systému a zapchať ho. Prípadne mu vypadajú zuby a rozvod môže úplne preskočiť. Čiže kedy mu robíme zle? Ak ideme často na krátke trasy, motor sa nestihne zohriať, ide na bohatú zmes a benzín do oleja v podstate iba pribúda. Je ho tam viac a viac. Naopak, ak chodíme dlhé trasy, systém sa stihne zohriať aj olej a takto zohriatý olej dokáže zo seba benzín odpariť. Čiže, ak chodíte na dlhé trasy, tak ste v pohode. Ak chodíte na krátke, buď zvážte novú generáciu hybridizované 1.2, ktorá má rozvodovú reťaz, alebo mu môžete pomôcť a sem tam ísť do manuálneho režimu, vyhnať to do otáčok, zohriať a v podstate ten benzín, ktorý sa vám tam uložil, z času na čas odpariť. Ak chodíte na extrémne krátke trasy, tak tento motor pre vás nie je vhodný. Našťastie, Peugeot o tomto probléme samozrejme vie a rieši ho. My tu už máme štvrtú generáciu rozvodového remeňa. Je takto dobre prístupný na kontrolu. V servise ho za vás kontrolujú, v akom je stave aj aký typ máte. A to je v podstate asi najdôležitejšia rada. Neopomínajte pravidelný servis s týmto motorom. On bol aj tak skrátený z 25 000 na 15 000 km, ale ak robíte kratšie trasy, tak neurobíte zle, ak do toho servisu pôjdete aj každých 10 000 km. Poďme ďalej. Kým pod kapotou sa nám s downsizingom čísla zmenšujú, na obutí naopak rastú. Nám to však počas testovania napriek 19 palcom fungovalo výborne. No, je celkom sympatická zvuková kulisa na ten trojvalec. Ale na čom sme sa všetci traja zhodli, čo bolo výborné, tak to je naozaj... Naozaj? Podvozok! Jednak to zatáčanie je príkladné. Ak som pri Santa Fečku hovoril, že dobre tlmočí rýchlosť, tak 408 ju trochu maskuje, takže pozor, budete mať tendenciu jej v zákrutách viac a viac nakladať a ona niekde ten limit má a ja som ho raz našiel. Na druhej strane je to pekne zvládnutelné aj s limitom. Stabilizačný systém funguje príkladne v tomto smere vynikajúce. No a čo sa týka komfortu, tak jednak, že za tých 5000 km sa to nejakým spôsobom nepohlo, nezhoršilo, nič nebúcha, ale ten komfort je naozaj vysoký. Toto je taká cesta normálna, ale chodil som aj na podkonické pleše, kde je cesta naozaj rozbitá. Ak to porovnávam so svojím BMWčkom starším, tak ten rozdiel komfortu je
neporovnateľný, je to na míle inde, ale aj na pomery dnešných aut je ten komfort určite nadpriemerný. Pozrite sa, po tejto záplatovej ceste nič nepočuť a cítiť v podstate iba tie správne informácie. Pekne zvláda horšie cesty a zákruty, ale najviac času v našich rukách strávila 408 na diaľniciach. 408 pekne číta dopravné značky, veľmi ľahko, intuitívne sa pracuje s adaptívnym tempomatom, aj keď chcete, aby vám prebral tú rýchlosť, ale nerobí to automaticky, čo mňa napríklad teda pri iných autách vie trošku vytáčať. Takže veľmi použiteľné a aj adaptívnosť tempomatu je dobre nastavená, pretože keď dobieham auta, tak to nie je veľká brzda, je to také zľahučka, pribrzdenie, vyhodím smerovku a už sa dostávam na pôvodnú rýchlosť. Takže za mňa na dnešnú dobu systémy 408 asistenčné sú naladené naozaj veľmi citlivo a neinvazívne, pritom dokáže pekne aj zašoférovať sama. Toto je veľká zákrutička, vyberieš to v pohode sama. Z tohto pohľadu za mňa dobrý pomer medzi tým, čo si doba vyžaduje a to, ako vám to slúži versus vás to otravuje. Spokojní sme boli aj s Matrix Beam svetlometmi, ktoré sú súčasťou výbavy GT. Ponúkajú dobré nasvietenie vozovky a krajnice aj pri diaľkových, aj pri stretávacích svetlách a až na úplne ostré zákruty aj nasvietenie rohov. Ich adaptívnosť je príkladná, z pohľadu vodiča takmer nebadateľná. Proti idúcich naopak neoslňujú, nakoľko nám blikol iba sem tam kamión, ktorého hlavné svetlá boli schované za oddeľovacou bariérou. Čiže ak by mali byť Matrixy Peugeotu v budúcnosti vylepšené, tak akurát o vnímanie obrysových svetiel nákladných aut. Všetci traja v garáži sme sa zhodli, že šoférovať 408 je vždy potešenie. Je to šoférske auto, jednoznačne, a aj výborne vyzerá. Je radosť sa k nemu vracať a na neho sa opäť pozerať. A teraz odpoveď na tú najpálčivejšiu otázku, čo s tou 1.2. No, ak ho budete používať ako malé mestské autíčko, tak mu to úplne svedčiť nebude, ale áno, je to crossover, ale pozrite, má to tu aj napísané. Ak ho budete používať ako GTčko na dlhšie trasy, ako taký služobák, tak sa vám aj s tou 1.2 odslúži naozaj dobre. Ďakujeme za sledovanie. Ahoj.